Toto je tak, taky ještěrný a jak když nám blíží leto, ale tak zase tam zase. Takže prvá otázka je oblúbená sviečka. Tak, to je moja oblúbená sviečka. Krásne voní a je rúžovo-fialová, teda moje obľúbené farby. Takže to je ono, kúpite ju z Ikei. Ďalšia otázka. Káva, čaj alebo horká čokoláda? Kávu nepijem, horkú čokoládu, je to pre mňa veľmi sladké a horké, ale tak trochu si dám, ale nevypijem ju nikdy celú. Takže asi ten čaj. Najkrajšia spomienka na jeseň. Asi keď som bola vonku s kamoškou a tak sme proste sa hľadovali listy a tak to bolo také pekné. Ktoré z make-upu ako najviac preferuješ? Linky alebo ten malý rúž? No, ani jedno, ale viac sa mi páčia tie linky. Čo chceš byť na Halloween? Bola som vyhybavá do striga a dopadla to zle. Obľúbené jedlo vďaky zdanie. No, u nás neslavíme vďaky zdanie, takže žiadne. Klobúk alebo šatka? Používam viac šatky ako klobúky. Najnovší sveter. Svetre nenosíme. Mám iba jeden, taký pekný, ten pekný. Ale nemám žiadny. Obľúbený lak na noci. Najradšej mám čierny, ale akože mám rada aj len aj také svetlejšie a približané farby. Futbal alebo skákanie do lístky. Obidve. Leginy alebo džínsy. Páči sa mi viacej leginy, aj sú pohodlnejšie, ale nosím džínsy. No aj leginy, ale džínsy viacej. Chelsea Boots alebo Pierka alebo A. Čo to je? Obľúbená činnosť na jeseň. Asi chillovanie. Blízky, vonku, aj. Takže to boli všetky otázky. Keď sa vám páčilo, dajte like. Keď nie, tak dislike. A dajte oddech. Prepačte za zvuk kvalitu, ale neviem prečo mi to takto taká a je tam dosť zlý zvuk a vidíme sa teda v ďalšom tagu. Neviem kedy bude, ale môžete sa tešiť. Tak, ahojte a dúfam, že sa vám to páčilo. A PS, viem, som veľmi škaredá, ale budem si niečo robiť.